V meste Martin boli predstavené nové autobusy. Zaregistrovali ste to? Viete čo, strašne málo chodím autobusom, takže nie. Prepáčte, naozaj nie. Áno, zaregistrovala som to. Nie? Ešte som to nevidel. Ale ja, keďže bývam mimo Martin, tak sa moc často nechodím. Áno, akurát včera, tak mi o tom rozprával. Áno, videl som to na televíznej obrazovke. Ale ja nie som až taký veľký Martinčan. Ja som viacej preč ako tu v Martine. Áno, počula som niečo také, áno. Niečo som v televízii zaregistroval. Myslím, na Markíze to bolo desi, aké zelené majú byť. Ale aké, kedy začnú premávať, či od 1. januára, uvidíme. Čítal som to dneska, áno, čítal. Čo na ne hovoríte? Že celkom dobre. Na vzhľad boli pekné. Určite je to také ako zlepšenie mesta Martina. Myslím si, že to je nejaké, určite to prospeje k zlepšeniu teda tomu, že budeme taký viac ekologický, ale uvidíme, čo to prinesie. Mali by byť kvalitnejšie a údajne tam je aj na mobil alebo na internet zástrčka jedno s druhým. Videl som len tak, ako sedadlá, čo sú, ale uvidíme. No, ja nie som z Martina, takže ja ich nejak nevyužívam ani sa o to nejak moc nezaujímam. Páči sa vám farba? No zelená. Tak myslím si, že je pekná farba zelená. O, tak aj zelená môže byť, nie je to zlé. Zelená? Tak sú ekologické, tak zelená.